Ja som čítala minule takú esej a bolo tam napísané, že teda sa hovorí, že na výchovu detí treba celú dedinu, však to si všade už tak ako trošku mi to leze na nervy, lebo je to svojím spôsobom ako klišé. Ale dodatok napísal ten autor, ale že nikto nechce byť dedinčan už. A to je podľa mňa pravda, že my ako keby očakávame na druhej strane, že to znamená, že teraz všetci ľudia naokolo budú mať rovnaké hodnoty a nikto nám bude kecať do výchovy, čo mne napríklad osobne nejak extra nevadí, hej, keď mi akože není som na to nejaká proste háklivá a viem, že niekedy sa stane aj, že možno sa niekto tým deťom prihovorí, ak sa nám nepáči, ale proste nebudem z toho ako vyvodzovať teraz, že sa nebude s nami baviť alebo čo. Chcelo to aj odo mňa postupne také, že proste ja sama prídem, hej, že ja sama s niekým sa začnem rozprávať, alebo sa ho spýtam. S čím si prišla? Kde pracuješ, alebo tak. Niekedy, väčšinou sa ľudia ich chceli akože so mnou, ale hambia, alebo tak. A že proste, alebo napríklad som zháňala potom doučovateľku pre tú staršiu dceru a zohnala som zrovna susedu, tak z tých všetkých možností, čo sa mi ponúkli, tak vlastne som ako keby uprednostnila to, čo je vlastne najbližšie. Čiže oni teraz už aj majú také, že vedia, že proste keď niečo, tak idem iba o 2 poschodia vyššie vybehnem, že mám to tam. A vlastne čím viac už aj tá staršia, že ide sama von s kamošmi, proste na tej ulici sa vedia orientovať sami, vedia ísť zo školy, lebo proste stretne 10 ľudí, kým ako príde domov, ktorých pozná. A že čím vlastne oni lepšie sú zabehnuté v tej komunite, tým aj doma je to ako keby lepšie. Ja mám pocit, že a zároveň tým, že my nemáme auto, tak nás to akoby v niečom donútilo fungovať tam, že my vlastne najviac sme tam, kde žijeme, čiže to najlepšie poznáme, to okolie proste, ako keby najviac do hĺbky a podľa mňa nám to oveľa viacej prináša, ako berie aj dievčatám, myslím teda, ale aj mne.